Dnes je 3.6.2017 a je práve nejakých 8:30, možno proste okolo 8:30 ráno a začína sa ďalší deň. Preto pozerám na mojej telke. Práve sme dovršili. Dnes proste cez noc tam padla 600 a už práve teraz máme 620 odberateľov, čo je fakt úplne super. A dostali sme sa do trendov. Vlastne práve teraz sme tam nejaké 30. video, ale včera sme tam boli 27. video v trendoch, za čo som úplne mega rád. Dúfam, že ste to videli aj vy a ak áno, tak budem za to veľmi rád. Čau. Idem na sebe práve niečo hodiť a ozvem sa potom. Jo, mám to na sebe, už som oblečený, to bol fakt úžasný filmový strih, nikto by to nevedel a môžeme sa vrhnúť rovno ďalej. Idem točiť ten timelapse, ktorý ste videli na začiatku videa. Ten sa točí teraz a je asi tak 9 hodín. Dnes to bude fajn. Ideme do Devína ku babke. Ja sa ešte idem prejsť tu na Podevínskej. A toto všetko by malo byť ešte dneska večer online. Hneď takto už tu mám pár noviniek, ktoré vám práve poviem. Som neskutočne rád za to, ako sa tento môj kanál rozrastá. Som veľmi rád, že vás vlastne tie moje videá bavia. Jedno moje video, rozhovor so Saifom, sa za jeden deň dostalo do trendov. Čo je neskutočné proste. Do trendov sa dostať, proste mal som 0 odberateľov, ešte pred 2 dňami som bol pomaly na nule. Teraz mám cez 600 odberateľov. Dostal som sa do trendov a zahrňate ma proste veľkou podporou, za čo vám veľmi ďakujem. A potom je tu ešte správa taká, že fanúšikovia vlastne slovenských youtuberov, celá táto komunita, ale aj tí, ktorí vlastne týchto youtuberov napríklad nepoznáte, alebo ich moc nemusíte, určite si pozrite nasledujúce rozhovory, ktoré vyjdú ešte tento mesiac, pretože možno vám tých youtuberov nejako priblížim a možno sa vám aj zapáčia, že sú dobrí, že sú proste priateľskí, milí a že to nie sú proste arogantné a že proste nie sú arogantní ľudia. Tento mesiac už mám dohodnuté 2 rozhovory, a to s Gogom a s Lady Zikou. Goga určite všetci poznáte ako aj Ziku. Gogo je úspešný youtuber, ktorý má cez 1 000 000 odberateľov a Zika je proste skvelá youtuberka, ktorá práve dovršila cez 100 000 odberateľov, za čo jej všetci gratulujeme a obidvaja sú skvelí. Čiže určite si tieto rozhovory nezabudnite pozrieť. Myslím, že by mohli niektorých aj zaujímať. A dúfam, že to bude mať taký úspech ako ten rozhovor so Saifom, ktorý má teraz cez 17 000 hliadnutí. A už sa pomaly, ale isto blížime k 20 000 zhliadnutiam, čiže to bude fakt super. Mimochodom, tí, ktorí by ste chceli vedieť, tak mám aj sociálne siete, kde sa ma môžete pridať. Je to napríklad Instagram, ale vlastne už tu vám niekde vyšli aj ako sa všade volám. Instagram je max.mencel a facebooková stránka je maxmencel, ale to vám všetko vlastne ukážem. Dnes je v Devíne fakt úžasné počasie. Je tu nádherne. 40 stupňov. A čo máme? Kam ideme? Do mesta. A čo tam? Obedovať. A čo ideme obedovať? Várence? Jo. Tie budú tiež na sladko. Chutí? Chutí? Dneska, Marko. Dobre. Hlavne v tej sprche. A čo si dneska všetko robil? Jedol.
To je všetko? No a sprchoval sa. Najlepšia voda v meste. Sme tu na teba hodinu čakali, vybrala si niečo v obchode? Nie. A na čo si nám potom bola hodinu? Pozrieť sa? Wow. Dnes sme pochodili najmenej celú Bratislavu.